Takže čus, moje meno je Adrián, to je Dáďo a dneska vás vítam pri mojom novom vlogu. Takže vítajme vlog 7. Tak tu vítam je vlog 7. Dneska mi už došli čiapky akurát mi došli čiapky a mi potom napíšte dole do komentu, že aké chcete mať, asi tak, že aké, že ktoré dve. Lebo som mal dve, viete. Ja som mal takú modrú, takú do biela s modrou a teraz mám takúto. Takže ktorá si alebo viac chodí do videí. Budem natáčať aj challenge, teraz už sa tešte na môj prvý challenge. To bude mať tam 3 lajky určite, lebo to bolo marha smiešné. A chcem vám povedať, že toto, keď to budete pozerať moji kamaráti, aspoň Alex a Miro, tak morší! A toto odkaz bol pre vás. A ešte môžete, jak sa to poviem, pomôžte mi. Môžete mi dať aj lajky, aj odbery. Akože odberov mám dosť, ako 4. Mne to akože na začiatočníka stačí tak 5, 6, 7, ale možno. Aj keď sa vám to nebude páčiť, môžete to tam dať. Ale tak, keď sa vám to zase nebude páčiť, to je váš názor. Ja vás k tomu akože neberem, váš názor ku mne. Viete ako. A ja sa ospravedlňujem, lebo teraz som vôbec nemal chuť točiť. Ale vôbec. Lebo vôbec som nemal toto ako náladu točiť, lebo bolo také, že veľa sa musím učiť aj teraz len príležitostne, lebo sa mi chce natáčať, tak natáčam. Aj teraz kebyže ideme, neviem, s kamošmi von, a zase to by som mohol natáčať vonku. Takže to by sa dalo nejako. Mám natáčiť niektoré zábery z mesta. Neviem, ktorý poznáte, Žderzovce mesto. No. A vy máte nejaké nápady na challenge, ktoré by som mohol urobiť, tak mi to môžete napísať. Kľudne na môj Facebook, aj to tam dám, aj na môj YouTube. Aj do tohto videa do komentáru, no. Tak som chcel povedať. Môžete mi aj do Facebooku, ja to tam dám, no. Dobre. Toto nie. Ešte sa chcem s vami porozprávať troška. Ešte čo ste dneska zažili? Tak ja som zažil toho veľa. Dneska nám odpadla matika. Taký pocit, keď nám odpadne matika. Super! Tak. Ešte čo by som vám mohol povedať? Ešte nám odpadla matika. Teraz budem mať dosť ťažké dny, takže asi 2 dni nebudem natáčať videá. Neviem, ako sa mi to podarí, lebo sa mám dosť učiť. Pre 6-taka na základnej škole to je fakt troška už drina, ako sa povie. Tak, ktorí to znášajú, dobre sa učia, lepšie než ja. Ja som taký 2 aj 3, to je dobre. Ale nie až tak dobre, ale je. Takže to je taký priemerný žak. Takže dobre, toto môj bohužiaľ kratší vlog, lebo nemám čas. Bohužiaľ toto bol kratší vlog. Ak sa vám to aj nepáči, aj nič, môžete mi tam dať, že hovorím, to je váš názor. Takže čaute, čaute a majkajte sa. Čus!